Ahojte, v dnešnom videu mám veľmi dobrý dôvod zobrať vás vonku. Reč bude totižto o tejto Antique Smart závlahe a táto krabička sa dokáže postarať o vitalitu vašich záhonov a trávnikov. To, ako to dokáže, na to sa poďme spoločne pozrieť. V prvom rade si odpovedzme na otázku, na čo nám je v záhrade inteligencia, keď existujú kadejaké jednoduché senzory a časovače bez napojenia na internet. Tak napríklad preto, aby sa táto malá krabička postarala o to, aby sa zavlažovanie riadilo aktuálnou predpoveďou počasia v danej lokalite. A teda v daždivé dni zavlažovanie sama vypla. Aby ste to na hlave nemali vy a mali o starosť menej. Dobrý dôvod môže byť aj to, že si závlahu môžete riadiť na diaľku cez smartfón, teda postarať sa o záhon na chate alebo aj o ten váš, keď ste práve na dovolenke. Toto je spomínaná smart závlaha od Antiku, ktorú si veľmi jednoducho pomocou dvoch šrúb vzadu namontujete na stenu. Dbajte na to, aby bola v dosahu Wi-Fi siete. Ten si overíte pomocou svojho mobilu. Keď smart závlahu zapojíte pomocou trafa do siete, zasvieti indikátor batérie. A podržaním horného potvrdzujúceho tlačidla aktivujete proces napojenia sa na Wi-Fi a spárovania sa s Antique Smart aplikáciou. Pridajte si nové zariadenie, prihlásite ho na vašu domácu Wi-Fi sieť a ideme závlahu nastaviť. Takto nejako vyzerajú zavlažovacie zariadenia. Mimochodom, aj tie nájdete v antikáckom e-shope alebo aj v e-shope priamo v aplikácii. A takéto zariadenia dokážete napojiť do smart závlahy až 8 kúskov. Tým pádom si viete rozzonovať vašu záhradu na 8 bielikov. O tom, ako na to, vám viac povie aj táto zapájacia schéma. Tu nájdete v priloženom návode, ako aj množstvo ďalších užitočných informácií o smart závlahe. Antique Smart aplikácii si potom jednotlivé zóny môžete pomenovať. Napríklad ja som si nastavila zavlažovací rozprašovač na levandule a pridám si aj čučoriedky. Veľmi ma baví, že si viete svoje rastliny aj odfotiť a mať tak skvelý prehľad, čomu práve nastavujete závlahu. Jednotlivým zónam môžete určovať rôzne režimy. Tak napríklad levandula nebude chcieť tak často a tak veľa vody ako samotný trávnik. A niektoré časti trávnika môžu byť zasa v tieni a iné zasa celý deň na priamom slnku. Niektoré rastliny si zasa môžu vyžadovať jemnejší prístup a vodu dokážu absorbovať len postupne, v dlhších či kratších cykloch. Na to je tu funkcia vsakovania. Viete si nastaviť dĺžku striekania vody a aj pauzu na vsakovanie. Užitočná je aj história zavlažovania. Tu nájdete štatistiku, ktoré cykly kedy prebehli, v ktorých zónach. To sa môže hodiť najmä vtedy, keď potrebujete prísť na to, čo sa ktorej rastlinke páči viac a podobne. Verím, že toto zariadenie z portfólia Antique Smart Home bude objavom tejto sezóny pre vás a aj pre vašu záhradu a že to bude užitočné. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia. Toto a mnoho ďalších zaujímavých produktov nájdete na e-shop.antique.sk / smarthome.